Teraz sa vám predstavuje, ako redaktor Jan Tribula, televízia Markíza. Teraz som prišiel na rúmskej osade niečo si debatiť, že ako máme v rúmskej osade pána Slávika, Emila Zajaca, presiemaný je Chavčár z Trebišova, a on nám hovoril, aké on je, ako on je, ako on pracoval v svojej hudbe, Gipsy Chavčár. Teraz môžete hovoriť, že koľko ste mali rokov a ak ste boli na vystúpenie. Skupina Gipsy. Môžete mi hovoriť. Dobre, ja som mal 15 rokov, keď som začal hrať, no. Pán Tribula. Áno. My sme o vás počuli na našej Bratislave, že vy ste mali 15 rokov, aby ste hrali na rôzne také druhy, na varhanoch, na basy a na všetko, čo sa dalo by. Vy viete všetko hrať, aj na husle, všetko. Áno. Aj na cymbal, na cymbalky. Všetko. Všetko, ja som už o vás počul. Ale vy ste už starší, ako máte už 47 rokov. Áno, máš pravdu. Mám pravdu, že máte 47 rokov. Ale vy ste legenda v Trebišove, v rómskej osade, vy ste legenda. Dobre, díky. A na vás už nikto nie. Ale vy ste s ním ako, To môj zdobník. Dobre, no. Ako sa voláte, pán? Jan Tribula.